Vítajte na Bukovci, kde mám na predaj stavebný pozemok na výstavbu rodinného domu. Obec sa nachádza len 4 km od najbližšej mestskej časti Myslava a 10 km z centra Košic. Som Mišo Palko, reality makler z Kasovie Realitas. Náš stavebný pozemok má rozlohu 691 m štvorcových. Je napojený na elektrickú energiu, voda je hneď na hranici pozemku a odpad bude riešený formou žumpy. Je tu vydané stavebné povolenie na výstavbu rodinného domu typu bungalov, ktorý bude mať rozlohu 268 m štvorcových. Skladať sa bude z troch spálni, obývačky spojenej s kuchyňou, dvoch kúpeľní, dvojgaráže a z polovice bude podpivničený. Bukovec pozná každý správny Košičan. Vodná nádrž nám ponúka športové vyžitie či už v lete alebo v zime. V lete je to kúpanie, paddleboard alebo v zime korčulovanie. V blízkosti sa nachádza aj golfové ihrisko Red Fox. No a máme tu množstvo cyklistických a turistických trás. Ak hľadáte stavebný pozemok v tejto nádhernej rekreačnej lokalite, tak mi napíšte alebo zavolajte a vidíme sa na obliadkach. Ahojte. Ďakujem, že ste si video pozreli do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť v Košiciach a okolí, tak mi napíšte alebo zavolajte, pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.